Vítajte na kanáli Nakresli to v kede. Sledujete tutoriál zo série Video Express. Táto séria je pre začiatočníkov, ktorí chcú rýchlo nakresliť diela výkres bez znalosti teórie. Ukazujem len postup a hovorím, kde klikám, a to bez vysvetľovania a komentára. Ak preferujete podrobný komentár k jednotlivým krokom, pozrite si voľne dostupné rovnaké video na kanáli Nakresli to v kede, ale zo série Video Master. PS. Ak sa vami používaný nástroj správa či vyzerá inak ako v tomto videu, najčastejšie je to odlišnou verziou FreeCADu alebo iným nastavením v hlavnej ponuke Upraviť, Nastavenia. Verziám i nastaveniu som sa venoval detailne v mojom úvodnom videu na kanáli Nakresli to v kede. Úvod máme za sebou, poďme tvoriť. Klikám na ikonu Nový súbor a disketu. Súbor uložím pod zvoleným názvom. Klikám na modrú ikonu New Body, nové teleso, a ikonu New Sketch, náčrt. Zvolím si rovinu XZ a vyberiem nástroj lomená čiara, Polyline. Nakreslím od ruky náčrt pozdĺžného profilu budúceho renovačného púzdra. Ak je potrebné, upravím čiary, ktoré nemajú dokonale vertikálny alebo horizontálny smer nástrojom na paneli pre horizontálne a vertikálne väzby alebo po stlačení klávesovej skratky A. Stlačím pravé tlačidlo a skratku E pre geometrické väzby zhoda a označím všetky zhodné čiary profilu, to jest čiary s rovnakou dĺžkou. Kliknem na plochu pravým tlačidlom a označím body spodnej čiary a os Y. Stlačím skratku S symetria. Teraz náčrt dokótujem. Postupne budem označovať jednotlivé body alebo celé čiary a vkladať rozmery pomocou skratky D, teda nástroj Dimension. Pri kótovaní vzdialenosti jednotlivých bodov od osy X zadávam polovičné rozmery z priemeru uvedenom na výkrese. Plne zaväzbený náčrt zatvorím. Zvolím si nástroj o rotovanie Revolution. V paneli vlastností nastavím os rotácie X, okno zavriem. Model posuniem podľa potreby. Označím vonkajšie hrany modelu pomocou CTRL a stlačím zrazenie hrán. Zmením hodnotu na 2 mm a okno zavriem. Rovnakým spôsobom označím vnútorné hrany, hodnotu 1 mm nemením, okno zavriem. Stlačím skratku 0VF za účelom kontroly vzhľadu modelu. V stromovej štruktúre modelu zviditeľním počiatočný lokálny súradnicový systém kliknutím na oko a zvolím si rovinu XY. Kliknem na Sketch a na nástroj prepínania medzi čiastočným a plným pohľadom. Zvolím si nástroj kružnica, kliknem na stred osy a vytvorím kružnicu s priemerom 10 mm. Náčrt zavriem. Kliknem na nástroj kapsa, v okne vlastností zmením spôsob vyťahovania na symetrický a dĺžku na 70 mm. Okno zavriem. Vypnem viditeľnosť lokálneho systému súradníc kliknutím na symbol oka. V strome modelu označím poslednú operáciu Pocket, kapsa, a kliknem na polárne kopírovanie. V okne vlastností nastavím os rotácie X a počet výskytov 4. Okno zavriem. Diel je hotový. Postupne za sebou stlačím 3 klávesy 0, V, F. V okne pracovných panelov vyberiem Tech Draw.
Kliknem na výber výkresu zo skupiny ISO a zvolím si vlastnú slovenskú šablónu A3 na šírku. Úprave šablón som sa venoval vo videu Master číslo 2. Kliknem na ikonu fotoaparátu a vložím 3D pohľad súčiastky. Okno zavriem. Pohľad posuniem a zväčším jeho mierku v okne vlastností na hodnotu 1,4. Vrátim sa na záložku s modelom a kliknem na ktorúkoľvek jeho plochu. Vrátim sa späť na výkres a kliknem na ikonu pre zadávanie pohľadov. Pohľad otočím šípkou vľavo. Okno zavriem cez OK. Pohľad posuniem a nechám aktívnym. Kliknem na ikonu pre tvorbu rezov, zvolím prvú voľbu. V okne vlastnosti nastavím pohľad zľava doprava, rez označím písmenom A a kliknem na Live Update. Okno zavriem. Kliknem na rez a posuniem ho vyššie. Označím pri stlačenom CTRL aj ľavý pohľad a v paneli vlastností zruším zaškrtnutie Hard Hidden. Kliknem na vonkajšiu plochu pohľadu vľavo a na ikonu pre vkladanie osy a vyberiem prvú voľbu. V okne vlastností zmením orientáciu čiary na vodorovnú, zmením jej hrúbku na 0,35 mm. Okno zavriem. Označím vonkajšie hrany rezu, kliknem na ikonu pre vkladanie osy a vyberiem druhú voľbu. V okne vlastností zmením hrúbku na 0,35 mm a predĺžim ju o 55 mm. Okno zavriem. Označím vnútorné hrany pohľadu, kliknem na ikonu pre vkladanie osy a vyberiem druhú voľbu. V okne vlastností zmením hrúbku čiary na 0,35 mm a predĺžim ju o 10 mm. Okno zavriem. Zobrazovanie stredových krížikov vypnem v paneli vlastností na záložke Pohľad v riadku Arc Center. Označím vnútorný priemer pohľadu vľavo a stlačím D Dimension. Kótu vytiahnem, stlačím ľavé a potom pravé tlačidlo myši a kótu vrátim späť. Výkres si zväčším scrollovacím kolieskom a potiahnem pravým tlačidlom. Označím krajné body priemeru v pohľade rezu, stlačím D Dimension a postupne vytiahnem kóty 67,5 a 56 mm. Kliknem na plochu ľavým a potom pravým tlačidlom. Obe kóty označím a stlačím ikonu pre vkladanie priemeru. Teraz postupne označím zrazenie hrán klikaním na ich body a kliknutím na nástroj pre kótovanie hrán na hornom paneli. Označím obe kóty pri stlačenom CTRL a v okne vlastností v ponuke Formát klávesou Backspace odstránim medzeru. Postupne označím body v strede obvodovej drážky modelu, stlačím D a vyťahnem kóty 25 a 40 mm. Postupne označím body šírky jednotlivých osadení a navzájom spojené kóty posunieme mimo pohľad. Označím body hĺbky obvodovej drážky a stlačím ikonu pre zvislé kótovanie. Vytiahnem kótu 2 mm. Označím body celkovej šírky púzdra, stlačím D a vytiahnem kótu 165 mm. Dvojklikom otvorím okno vlastností kóty a zaškrtnem jej referenčnú povahu. Kliknem na kružnicu v strede, stlačím D a kliknem presne na čiaru kružnice. V okne vlastností na záložke Pohľad zmením typ kótovacej čiary na odkazovú a na záložke Údaje v ponuke Formát pridám počet otvorov zápisom pred symbol priemeru.
Kliknem na Res a stlačím ikonu Annotation, poznámka. Poznámku posuniem a prepíšem text na Res AA. V okne vlastností zmením štýl písma na bold. Stlačím ikonu Lupy Fit All a upravím polohu pohľadu. Výkres si opäť zväčším a postupne upravím potrebné texty v popisnom poli kliknutím na ne. Upravím veľkosť výkresu kliknutím na ikonu Lupy Fit All. Na záver kliknem na plochu výkresu pravým tlačidlom a zvolím Export PDF. Dokument uložím na zvolené miesto. A to je dnes všetko. Nech sa vám darí.